Hľadáte odborníka so skúsenosťami v inštalácii z oblasti vody, plynu alebo kúrenia. Potrebujete spoľahlivú a skúsenú firmu, ktorá ponúka kvalitné služby a odborníkov na vodu, kúrenie a plyn. Náš tím profesionálov je pripravený pretvoriť vaše predstavy do reality. Zabezpečíme pre vás kompletnú vodoinštaláciu, plynové rozvody či podlahové kúrenie. Realizujeme aj vonkajšiu a vnútornú kanalizáciu či kompletné rekonštrukcie kúpeľní a elektromechanické prepchávanie kanalizácie. S nami získate funkčnosť a kvalitu, ktorá je u nás na prvom mieste. Sme špecialisti nielen v oblasti vody, plynu a kúrenia, ale aj výkopových prác a rekonštrukcií. Kvalita je vždy prvoradá, či už ide o používaný materiál alebo služby. Sme flexibilní, spoločne nájdeme to správne riešenie. Pracujeme rýchlo, avšak mimoriadne dôsledne s dôrazom na dlhodobú funkčnosť. Oceníte rozumné ceny, ktoré zbytočne nezaťažia váš rozpočet. V prípade nutných opráv reagujeme promptne a usilujeme sa o opravu v čo najkratšej dobe. Taktiež uvítate čistotu pri prácach, bežnou súčasťou našej výbavy je vysávač na odstránenie špiny a neporiadku. Nechajte sa inšpirovať našou prácou. Obráťte sa na nás a presvedčte sa o vynikajúcej kvalite našich služieb, alebo si jednoducho pozrite náš web, kde nájdete naše posledné realizácie.